Erik, ahoj, aj tak veľmi, veľmi dobré a čau. Na vás hrdý. No, je tam jeden bodík, ktorý sme práve teraz získali a ešte ideme po nejaký ďalší. No, dúfajme, nič iné nám nezostáva, keďže sme si takto dobre rozohratý zápas svojím spôsobom sami prehrali vďaka chybám. Bohužiaľ ten gól padol po individuálnej chybe a ja sa k tomu priznávam. Keď som tam prepadol ako obránca, dvaja išli sami na jedného obráncu a Taliani, to je skúsený mančaf, ktorý vie takéto situácie zvládať a vyrovnal to a všetko potom išlo do predĺženia, do nájazdov, ktorí boli úspešnejší. Bol to vyrovnaný zápas a oni mali dnes viac šťastia, tak ja verím, že zajtra budeme mať my viac šťastia. Ja chcem počuť to také typické hokejské, tak určite, že zajtra vyhráme proti Čechom. Tak určite to skúsime. Samozrejme, do každého zápasu ideme s tým, že chceme vyhrať. Aj keď super, dajme tomu, je silnejší ako my, skúsenejší, ale každého z nás teší výhra. Neviem, či by som povedal, že sme mali viacej zohry, ono to bolo tak asi 50 na 50 a oni boli asi úspešnejší v tom zakončení, v čom my sme zlyhávali a ja dúfam, že oproti mojim bývalým kolegom sa ukážeme v tom lepšom. Tak dajte inú večeru, ako bola včera a tá dnešná bude určite dobrá. Asi je treba niečo zmeniť, on sa to tak vraví. Po prehranom hokejovom zápase a tak skúsime niečo a dúfajme, že nám to vyjde.